Ďakujem za slovo, pán predseda. Nech sa páči, pán magister, čas je váš. Ďakujem za slovo a vítam vás tu teda. Dovolujem si predniesť pár slov k svojmu projektu, ktorý zrejme ste všetci čítali. Skôr by som nechcel hovoriť o projekte a o všetkom tom, čo vám tu už bolo povedané a čo je nám zrejme aj z dostupných zdrojov. Začal by som tým, že sa plne stotožňujem s tým, čo nám na našej fakulte povedal na začiatku náš pán profesor Straka, qui bono, qui prodest. Teda pre koho je prospešný tento status quo, ktorý momentálne existuje vo verejných médiách. A tam v podstate môžeme hľadať príčiny, dôsledky, ale aj financovanie nielen tvorby, ale aj hospodárenia a smerovania verejnoprávnej inštitúcie, ktorá bola a aj stále je len nástrojom na vyťahovanie peňazí pre rôzne skupiny. Najskôr som si myslel, že bude veľmi ťažké pre poslancov po prezentácii viac či menej kvalitných projektov vybrať toho najvhodnejšieho kandidáta. No ale v podstate, keď som sa tak nad tým zamyslel, až také ťažké to nebude, pretože v podstate je zrejme, že poslanci majú určitú politickú príslušnosť a zrejme aj podľa nej sa budú rozhodovať. Dnes tu prezentuje, dovolím si tvrdiť, kvalitné projekty 20 kandidátov. Tieto projekty majú len v podstate jednu jedinú chybu, že žiadny z nich nebude zrealizovaný tak, ako to nebolo zrealizované v predchádzajúcom období, kedy takisto sa prezentovali rôzni kandidáti s rôznymi projektami, ale vyhral len jeden. Jeden, ktorý mal v tom čase dostatočnú politickú podporu. V podstate každý z týchto projektov má svoje silné a slabé stránky a len jeden alebo jedna z kandidátov má tú najsilnejšiu stránku. A to je tá neviditeľná, nikým nelegitimizovaná politická podpora. V štruktúre a riadeniu sa tu narozprávalo veľa a nielen dnes, aj v predchádzajúcom výberovom konaní aj sa bude rozprávať. Ale stále to stroskotá na jednom. Je to teória. Teória, ktorá je postavená na ľuďoch. A títo ľudia, ak nebudú kvalitní, tak môže byť akýkoľvek projekt stále stroskotá. Dovolím si však tvrdiť, že s kvalitnými ľuďmi môže byť ktorýkoľvek z týchto projektov realizovateľný. No a to je problém. Nakreslíme si tu tabulky, grafy, ale nenapíšeme si, ako získame týchto odborníkov. Toto je kde? Každý vie, že treba zmeniť reálne priestory, inštitúcie, každý vieme všetko, dokonca to vedel aj bývalý riaditeľ, pekne to napísal do projektu, avšak čo z toho, keď je to stále horšie? Ako je možné, že ten projekt, ktorý pred 3 rokmi zvíťazil a ktorý rátal s dosiahnutím zisku, nevyšiel? Synergický efekt fúzie rozhlasu a televízie, ku ktorému sa všetci utiekame, ako ku spaseniu, je síce možné dosiahnuť. Avšak, ako si asi nikto neuvedomuje, zase len tým, že na to budú vynaložené náklady. Presne tie náklady, ktoré chceme všetci znížiť. A koľko vlastne bude stáť realizácia týchto projektov? Je to obrovská suma peňazí a keď dneska poviem, že to bude 1 000 000 eur, tak mi nikto neuveríte. Ale za 2-3 roky, keď na to poukážem, tak nikto neuverí, že som to tvrdil. V podstate boli tu prednesené kvalitné projekty schopnými ľuďmi. Ale my tu medzi sebou nie sme konkurenti. My všetci, vrátane mňa, máme len jediného konkurenta a to je politická príslušnosť. Nebudem vás zaťažovať týmito prezentáciami, preto som ani nič nedoniesol, no je to v podstate úplne jedno, nakoľko každý manažer si dokáže vytvoriť dobrý manažer si dokáže vytvoriť takú štruktúru, ktorá je aplikovateľná na to konkrétnu inštitúciu, ktorou RTVS bude. A to samozrejme nemôže urobiť od stola alebo z kancelárie dnes, ale až za chodu, keď sa oboznámi dôkladne s procesmi, ktoré v danej inštitúcii existujú. V podstate si to zoberme. Vzhľadom k sledovanosti by toto médium asi nikomu okrem politikov ani nechýbalo. Keďže títo v podstate politici zvolia generálneho riaditeľa alebo riaditeľku, tak ho vlastne zvolia aj sami pre seba a do istej miery práve preto im musí byť lojálny.
Verejnoprávne médium je verejnou službou. Neznamená to, že je to službou pre všetkých. A preto sa netreba ani úzkoprso držať toho, že každý si musí niečo v ňom nájsť. Je to v podstate služba, ktorá by mala väčšine občanom priniesť niečo, čo neprinášajú komerčné médiá. Neviem, či bohužiaľ, alebo Bohu vďaka, ale dovolím si to kľudne nahlas povedať, že netreba sa falošne tváriť, že tu ide výlučne o odbornosť kandidáta. Ako môže ísť o odbornosť, keď ho volia poslanci? Tí poslanci, ktorí sú jednoznačne politicky orientovaní a nie všetci sú odborníkmi na médiá, riadenie, financovanie, personalistiku, ani na nič z toho, čo je potrebné, aby dokázal generálny riaditeľ, alebo presnejšie riaditeľka zabezpečiť. Nechce snáď nikto širokej odbornej alebo laickej verejnosti tvrdiť, že keby bolo iné zloženie parlamentu, tak by bol zvolený ten istý alebo tá istá najlepšia kandidátka. Neklame sa, dámy a páni, aspoň nie nahlas. Ak mi niekto tvrdí, že nejde o politickú funkciu, tak mu to poviem jednoduchšie. Ak by bolo 76 poslancov moji kamaráti, tak je úplne jedno, čo v tom projekte bude. Mohlo by tam byť aj, že to celé zbúrame a bude sa tam hrať ochotnícke divadlo, aj tak by ma zvolili. Keď som kandidoval v roku 2008 na tento post, predložil som projekt, ktorý keby si ho bývalé vedenie aspoň prečítalo, nemuselo to dopadnúť, že je to ešte horšie, ako to bolo. Taktiež sa niektorí tvárili, že je to o odbornosti a nakoniec rozhodla politika. Nechcem byť prorok, ale štatistika hovorí za všetko a teraz už to je dokonca zase jasné. Žiadny riaditeľ nevydržal viac ako 3 roky a zrejme zase do ďalšieho volebného obdobia vydrží aj tento. Často rezonuje, by som sa chcel ešte teda vyjadriť k odmeňovaniu generálneho riaditeľa alebo riaditeľky. Často to totiž to rezonuje a dokonca sú o tom diskusie. Ja by som toto vyriešil veľmi jednoducho. Generálny riaditeľ by dostal minimálnu mzdu. Myslím si, že z tých účastníkov alebo kandidátov, čo tu boli, v podstate nikto až tak tie peniaze nutne nepotrebuje. A dostal by podiel alebo odmenu z toho, aký dosiahne zisk. Samozrejme, ten zisk by bol bez sanácií dôsledkov z minulosti. To by bolo tak vážnejšie a na odľahčenie by som vám chcel ešte priniesť názor nezainteresovaného človeka s jasnou dávkou irónie, by som povedal, že by sme mohli premenovať STV na ekonomické perpetuum mobile. Prečo to vlastne chceme zmeniť? V každom projekte sa spomína zmena financovania, ale pozrime sa na to takto. Toto je asi jediná inštitúcia na svete, ktorá dokáže fungovať napriek tomu, že každý deň produkuje väčšiu a väčšiu stratu. Živí stovky zamestnancov, dokáže zabezpečiť obrovské príjmy pre súkromné spoločnosti. Sice sama je stále v strate, ale neuveriteľne dobre funguje. Na to, že je stále v strate, ako je to možné? Toto je ekonomický zázrak. Stála čistá strata, všetci kompetentní spokojní, zamestnanci spokojní, súkromné firmy spokojné, politici spokojní, rada spokojná, všetci spokojní. Keby táto firma hospodárila ktorákoľvek firma alebo organizácia, už dávno by bola v konkurze. A keď to tak vidím, tú dobu, koľko tento stav trvá, tak by sme už aj zabudli, že nejaké takéto médium existovalo. Ironicky si dovolím tvrdiť, že vlastne my by sme mali sa naučiť, ako sa dá s takou stratou tak dlho fungovať a uspokojovať finančné potreby toľkých ľudí. To bolo samozrejme na odľahčenie. Teraz však by som ale vážne chcel upozorniť a pevne verím na to, že príde raz čas, keď občania, pre ktorých vlastne RTVS je určené, budú mať už týchto nezmyselných mocenských hier dosť a budú trvať na tom, aby aj do RTVS prišlo právo a spravodlivosť. To by som v podstate povedal. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Sú otázky na pána Puškára. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Viskupič, nech sa páči. Mám jednu otázku. Vypočuli sme si tu... Myslel som si, že to bude obhajoba nejakého projektu. A ja vám poviem jednu vec, keďže by som sa mal niečo spýtať, ale ja som mal pocit, že ste si prišli urobiť ako keby nejaký politický meeting alebo váš pohľad na politické fungovanie tejto krajiny. Mám jednu otázku, keďže som v mojej
v mojej profesionálnej kariére absolvoval niekoľko stoviek výberových konaní z pozície toho, kto môže rozhodnúť o budúcom kandidátovi, že dostane nejaký post. A mal som vždy pocit, že ten kandidát ako by ten post chcel dostať. Ja sa teraz pýtam, jednak ste prišli neskoro, čiže ste strátili poradie o losovaní a po druhé mám dojem teraz vášho vystúpenia, že vy veľmi nechcete byť generálnym riaditeľom RTVS a ak sa mýlim, skúste mi odpovedať, že či chcete a ak áno, tak skúste mi povedať motiváciu, prečo ste teda napriek tomu, že ste prišli neskoro, sa zúčastnili toho výberového konania. Ďakujem. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia. Ďalšie otázky? Pani poslankyňa, pani podpredsednička Vašáriová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa pripájam k pánu poslancovi, toto bolo politické vystúpenie, vy ste síce populisticky nadávali na politiku, ale toto bolo vyslovene politické vystúpenie, ale prosím, máte na to 10 minút. Hovorili ste, že generálny riaditeľ by mal mať minimálnu mzdu. Ako by ste potom zaplatili tých ostatných, pretože od platu generálneho riaditeľa sa odvíjajú všetky ostatné platy. To znamená, všetci ostatní riaditelia, vedúci odborov by mali minimálnu mzdu alebo ešte nižšiu ako minimálnu mzdu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké otázky na pána Puškára? Nie. Nech sa páči váš čas. V podstate to, že som prišiel neskoro, myslím si, že neovplyvňuje to, že či teda mám záujem o tento post alebo nie. A k tomu, že či chcem byť... Je tu jeden, myslím, alebo dva kandidáti, čo vôbec nemohli prísť, takže sú určité veci, ktoré môžu znemožniť ten včasný príchod a ako som si všimol, som vôbec nič nezmeškal. Napriek tomu by som teda mal záujem o tento post, odhľadnúť od toho, že to beriete ako nejaký kvázi politické vystúpenie, keďže nie som nejak politicky orientovaný, tak neviem, k akej politickej strane alebo hnutiu alebo zoskupeniu by sme to priradili. No a mojou motiváciou je v podstate tak, ako to už aj bolo, keďže už som sa raz uchádzal o tento post, tak sa uchádzam ho preto, lebo by som reálne vedel zlepšiť fungovanie. No, ja som to napísal v tom projekte. Ja si myslím, že je úplne zbytočné, keď ste ho čítali, obhajovať niečo, čo ste si prečítali a nepoložili ste mi k tomu ani jednu otázku. Takže vám nemám čo konkretizovať. Asi ste ho všetci zrejme pochopili a keď nemáte k projektu otázky, tak ale len k tomu, že či by som mal záujem o to, tak áno, mám záujem o ten post. A preto som tu, preto som vôbec došiel a preto som vypracoval ten projekt a nie prvýkrát už samozrejme a aj som splnil podmienky, ktoré boli nie veľmi jednoduché. Stačí vám tak, alebo? Odpoveď. To som vám odpovedal. Ďakujem pekne, skončili ste svoju odpoveď. Pán Puškár však, ale ešte sa vás niečo spýtala pani poslankyňa Vašáriová, keď ste boli také láskaví, ak môžete, ak nie. Áno, tej minimálnej mzde, čo ste sa pýtali. Asi som to nepovedal dostatočne, to prezentoval tak, že minimálna mzda by bola základný plat, plus by boli odmeny z toho zisku, ktorý by vytvoril. Ten zisk by bol bez sanácie tých následkov z minulosti. To znamená, že by sa prepočítalo určitým percentom zisk a do určitej skupiny... Prosím? Ale môže tvoriť zisk. Ďakujem pekne. Dostali sme odpoveď, myslím, na všetky otázky. Sú nejaké doplňujúce otázky na pána kandidáta? Ak nie, poďakujem sa, ďakujem veľmi pekne, prajem príjemný deň. Ďakujem. Dámy a páni, konštatujem, že dnešný deň sa nám predstavilo 17 kandidátov
na post generálneho riaditeľa Slovenského rozhlasu a Slovenskej televízie. Ďalší postup bude taký, že v priebehu 2 dní my sa s kolegami poslancami dohodneme, kedy v priebehu 2 dní spravíme výbor, ktorý sa bude tejto téme venovať a kde príjmeme patričné uznesenia pre plénum Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem všetkým za pozornosť a prajem príjemný večer. Dovidenia.